Dnes to bude o zákonoch, krajinách a veciach, ktoré znejú nelegálne. V Austrálii je hlasovanie vo federálnych voľbách skôr? Je to povinné. Ak si toto trafil, hoď like. V Dánsku si môžeš dať meno pre dieťa skôr? V Japonsku musia mať manželia po svadbe skôr? Toto znie ako mestská legenda, ale je to reálna vec. V Singapure je žuvačka hlavne problém pričom pri dovoze a predaji alebo pri samotnom žúvaní doma? Správne je dovoz a predaj. Ak si toto vedel, daj subscribe. V Nemecku je samotný útek z väzenia skôr? Južná Afrika má koľko hlavných miest? Etiópia používa oficiálny kalendár s koľkými mesiacmi? Toto si ľudia často mýlia s clickbaitom. Samoa pri zmene dátumovej hranice čo urobila? Preskočila jeden deň alebo mala 2 rovnaké dni po sebe? Preskočila jeden deň. Ak si toto trafil, hoď like. Ten známy starý škótsky zákon o soli na cestách je dnes skôr? Vo Francúzsku je posthumous marriage skôr? Kiribati leží skôr? Komory majú koľko úradných jazykov? Toto je skôr právna zvláštnosť než bežné pravidlo. Vo Švajčiarsku je manželstvo pre páry rovnakého pohlavia skôr? Legálne alebo nelegálne? Je to legálne. Ak si toto mal správne, daj follow. Na Novom Zélande je hlasovanie vo voľbách skôr? V Dánsku existuje pri krstných menách skôr? Toto znie, ako keby si to niekto vymyslel na internete. Manželia si v Japonsku po svadbe skôr môžu nechať rozdielne priezviská alebo mať len jedno spoločné priezvisko? Správne je jedno spoločné priezvisko. Ak si toto trafil, hoď like. Papua Nová Guinea má v porovnaní s Indonéziou skôr? Grónsko patrí geograficky skôr ku ktorému kontinentu? V finále je detail, ktorý si veľa ľudí tipne zle. Čo je menšie, Vatikán alebo Monako? Menší je Vatikán, ak si toto dal správne, daj subscribe. Ktorá krajina je úplne obklopená Talianskom? Koľko si dal? Napíš to do komentára.